Ta je krásna. Čo? Váza. Otrasná. Je prenádherná. Mhm, to je art deco. No, slovičko art by som pri tejto váze moc nepoužíval. Chcem ju. Na čo? No, je vzácna. No áno, vidno to aj na tej cene. Stojí 150 eur. Pozri, je to investícia. O pár rokov bude stať 300. Čo, možno aj 500? Ale akurát tak českých korún. Všetko musí byť podľa teba. Čo si povedala? Všetko podľa mňa? Kto vyberal gauč? Nábytok do obývačky, do spálne, závesy. Prečo nemôžem vybrať aj vázu? Lebo! Vázu vyberám ja!